Teda dianie tu v Banskej Bystrici začína. Banská Bystrica musí najprv brániť, no a možno trošku nečakane. Prichádza prvá trojka, Ivanka z Pridunaj sa presadzuje vďaka Lívii Piscovej. O 40 bodov, 53-13. A najbližší zápas Banskú Bystricu čaká 21. októbra o 6. Piscová a 2 trestné hody pre ju a jej tým. A následne nastrieľaných bodov jedným tímom 35. Toľko nastrieľala Banská Bystrica 11. októbra pri víťazstve Slávie nad Šamorínom 105-49. To bolo posledné, alebo to ostatné stretnutie Banskej Bystrice v tejto sezóne. 105-49, posledné víťazstvo. V štvrtej štvrtine dokonca víťazstvo o 22 bodov. No a čo sa týka potom tých ostatných, tak Ružomberok dolal Ivanku Pridunaj. Ivanka Pridunaj sa snaží podať čo najlepší výkon v tomto zápase. Teraz to napríklad dokazuje. Ale ak by mala Ivanka Pridunaj na niečom zapracovať, tak určite útočné doskoky. Majú ich 12, čo nie je až tak zlé číslo vzhľadom na to, že tých doskočili loptu, ktorá bola pôvodne ich vlastným pokusom, no a protiútoky, tam sa zatiaľ Ivanke Pridunaj nedarí, 2 body získali doteraz v tomto zápase po rýchlych protiútokoch. Teraz ale 2 šestky pre Ivanku. – 60 sekúnd do konca štvrtej štvrtiny. Víťazovi už je v podstate niekoľko štvrtín jasné a rozhodnuté. 23 za 3 body Lívia Piscová.